Učiť sa alebo zlepšovať sa v cudzom jazyku nikdy nie je neskoro. Preto som sa rozhodla pre 4-týždňový jazykový pobyt v zahraničí. Oslovila som pani Janku Šepard z agentúry Jana's English. Pani Janka mi dala 3 ponuky. Vybrala som si jazykovú školu GV Malta na Malte. Je to najstaršia, najdlhšie pôsobiaca jazyková škola na Malte. Navštívujú ju študenti každého veku, od škôlkarov až po seniorov. Stretla som tu študentov z celého sveta, z Južnej Ameriky, Ázie, ale aj Európy. Učitelia sú veľmi odhodlaní a ich nadšenie a entuziazmus pre výučbu sú veľmi nákazlivé. Vďaka ním sa teraz cítim z angličtiny oveľa istejšia a mám chuť pokračovať vo vzdelávaní. Vrelo odporúčam každému takúto skúsenosť a nemusíte sa obávať. Agentúra Jana's English, ako aj samotná škola, vám pomôže pri všetkých ťažkostiach, ktoré by vás mohli postretnúť. Mala som to 2 v 1. Som sa učila angličtinu a mala som aj pobyt pri krásnom mori.